ako sa zmenil starý rok za nový, no v našej relácii ostáva všetko po starom aj v tomto novom roku. Tešíme sa na vašu priazeň a samozrejme na zmenu každej z vás. Dnes na vás čaká Ľubka, nastávajúca mamička, takže sa poďme za ňou pozrieť. Ľubka je nastávajúca mamička, ktorej takisto ako každej dáme nie je ľahostajná kozmetika či vizáž. Ľubi, čo ťa viedlo k tomu, aby si prišla ku nám do relácie? Účasť tejto relácie som vyhrala v súťaži Complicité. Čo očakávaš od tejto súťaže? Nebojíš sa, že napríklad ti skrátia vlasy, takže sa nespoznáš? Tak určite nie, také zásahy by som ani nedovolila, ale tak určite poradenstvo nejaké, ktoré je potrebné v tehotenstve. Stretla si sa už niekedy s tým, že by si mala problém napríklad vybrať si niečo do šatníka, keďže si nastávajúca mamička? Takže teraz už možnosti trošku lepšie, tak nemala som našťastie s tým problém. Aké farby máš radšej? Tak skôr také zemité ako zelená, hnedá. Evička, viem, že dnes si si pripravila pre našu Ľubku, ktorá je tehotná, niečo špeciálne. Manuálnu lymfodrenáž dolných končatín. Kozmetický salón Galaxy je známy tým, že 15 rokov pôsobí na území mesta, ako prvý sa začal zaoberať aj zdravotnou stránkou krásy. A ako prvý začal robiť vôbec telové procedúry pre ženy, ktoré im pomáhajú zbaviť sa nepríjemnej celulitídy, opuchov, deformácií na postavách, bolestivosti kĺbov, šliach, svalovej stuhnutosti a s tým spojených migrén a poruch spánku. Všetko toto sa dá zmierniť práve manuálnou lymfodrenážnou masážou a keďže tehotenstvo je obdobie v živote ženy, ktoré na ňu kladie zvýšené nároky, hlavne na organizmus, čo sa týka na krvný obeh, na lymfatický obeh, na žilný systém, tak lymfodrenážne masáže sú veľmi vhodným doplnkom starostlivosti o organizmus počas tehotenstva. Sú pre lymfodrenáž typické nejaké špeciálne prípravky a ako často sa môže chodiť na lymfodrenáž? No, pre lymfodrenáž sú určené špeciálne prípravky, ktoré nám pomáhajú v tom odburávaní a rozpúšťaní toxických látok, ktoré uviazli v podkoži medzi bunkami. Pomáhajú nám štiepiť tukové bunky, pomáhajú nám rozprúdiť lymfu, posilňovať žily, steny žil, aby nepraskali. A za celé obdobie svojej praxe, ktoré trvá, čo sa lymfodrenáži týka, už takmer 10 rokov, nič kvalitnejšie ako prípravky francúzskej značky Jernetic som doteraz nenašla. A myslím si, že ich vysoká kvalita je daná tým, že ich vyrába lekár, biológ. A hoci oni vyzerajú ako krémy, tak dalo by sa povedať, že sú to detoxikačné prípravky, ktoré sa cez pokožku masážou vtierajú špeciálnymi hmatmi do podkožia, kde sa dostávajú do vlásočníc lymfy, alebo teda lymfatického systému a krvného systému a takto sa roznášajú priamo až k bunkám. Doporučujeme lymfodrenáž v sériách 3 až 5 krát za sebou v týždňových intervaloch. Čiže 1 krát do týždňa klientka príde a urobíme lymfodrenáž. Po tých prvých masážach môže cítiť aj určitú únavu, pretože my v podstate tie toxické látky uvoľníme a dostávajú sa do krvného a lymfatického systému a telo ich potrebuje spracovať. Takže naozaj po tých prvých masážach vždy upozorníme klientku, aby veľmi dbala na pitný režim a po tej masáži si dopriala už kľud, pokoj, žiadne cvičenie ani žiadna fyzická námaha. Môže si klientka sama doma robiť lymfodrenáž? Nemôžeme to nazvať lymfodrenáž. Sám sebe človek lymfodrenáž urobiť nemôže a nie je to ani možné. Ani ten najväčší profesionál sám seba nevymasíruje odborne. Následne vpravíme do podkožia tento prípravok, ktorý sa volá Vasco Artera a je určený cielene na rozpúšťanie toxínov, ktoré už sú zatvrdnuté, už proste uviazli v tých medzibunkových priestoroch a lymfatický systém si s nimi nevie dať rady. A zároveň sú v ňom zakomponované látky, ktoré pomáhajú regenerovať steny žil a ciev. Čiže je to vynikajúci preventívny prípravok aj proti praskaniu cievok na nohách. Ľubka, aké pocity máš z lymfodrenáže? Zatiaľ je to veľmi príjemné, som milo prekvapená a zvykla som chodívať na klasické masáže predtým, ako som otehotnila, ale lekár mi zakázal masáže, takže som prekvapená, že vlastne môžem absolvovať tento druh masáže, že je to práve vhodné v čase, keď čakám bábätko. Evička, čo ty ako odborník povieš Ľubke na to, že môže navštevovať lymfodrenážnu masáž?
No, lymfodrenážna masáž je úplne špecifický druh masáže. Úplne iný ako je športová masáž, po prípade iné druhy masáží. A je to zdravotná masáž. A táto masáž samozrejme je určená aj pre tehotné ženy z toho dôvodu, že je vynikajúcou prevenciou pred vznikom krčových žil. A Ľubka sama tvrdí teda, že tá masáž je príjemná, ale po chvíľke sú určité miesta, kde ja už cítim, že je lymfa nahromadená, spôsobuje tam podkožný neinfekčný zápal a tie miesta sú bolestivé. Hej. A práve s týmito miestami sa potrebujeme my pri lymfodrenáži zaoberať, aby sa nám tam tie toxíny nehromadili, nevytvárali ešte väčšie opuchy a nezačali zaťažovať šlachy a kĺby a žily. Tým, že vytvárajú tam určité zhluky, ktoré v tom podkoží proste zavádzajú. Lymfodrenážnou masážou budeme pokračovať aj na tvári. Áno, odličili sme modelku a všimla som si, že má na tvári, už sa objavujú prvé pavúčiky, popraskané cievky. To sa potom s modelkou dohodneme a po pôrode vieme tieto cievočky odstrániť. Týmto sa tiež v našom salóne zaoberáme. Nemôže sa to robiť počas tehotenstva, ale po pôrode je to veľmi jednoduchý zákrok na pár minút a cievočku odstránime metódou, ktorá sa nazýva Skinline. Touto metódou odstraňujeme aj nadmerné ochlpenie na tvári s trvalým účinkom. Máme s tým veľmi dobré výsledky. Vrele doporučujem všetkým klientkám, ktoré majú problémy s cievkami na tvári a s chlopkami, aby navštívili náš salón, pretože máme dlhoročnú, veľmi dobrú skúsenosť s ich odstraňovaním. Sme pre vás, milé diváčky, mali pripravenú aj súťažnú otázku, čo je to permanentný make-up. Správnych odpovedí prišlo neúrekom, no šťastie sa usmelo iba na jednu z vás, na pani Boženu Ovlícku. A so súťažnou otázkou budeme pokračovať aj v tejto relácii. Moja otázka znie. Existuje nejaká odborná pomoc pre tehotné budúce mamičky, ktoré začínajú mať výrazný problém s celulitídou a pribúdajúcimi kilogramami? Ak áno, čo to je? Ten, kto odpovie správne a bude vyžrebovaný ako výherca, získa balíček aromaterapeutickej kozmetiky pre bábetka. Ja už iba pripomeniem, aby ste správne odpovede posielali na adresu AZTV, námestie SMP 11 97401 Banská Bystrica, alebo posielajte maily na aztv@atlas.sk. Keďže Ľubka je nastávajúca mamička a v dnešnej relácii sa venujeme najmä jej zdraviu, aj zdravé vlasy sú súčasťou určite jej života. Čo by si nám vedela povedať o Ľubkyných vláskoch? Ako som si všimla, vôbec neboli ešte nikdy v živote farbené. Áno, máš pravdu, Ľubkyné vlásky ešte neboli farbené, preto som použila aj ja našu špeciálnu masku Nutriu, ktorá vlastne slúži presne na takýto typ vláskov, ktoré sú jemnučké, čiže sme dali na jej vlásky špeciálnu radu na šampónik, Nutri šampónik, a urobila som aj masáž celkovú, aby sa nám prekryvila hlavička a použila som takisto nutri masku. Vlásky taktiež popri maske masírujeme, aby sme takisto vstrebali aj masku do vláskov. Keď máme vlásky úplne vyživené, zákazničku si posadíme bez uteráčiku pod náš naparovací prístroj, ktorý umožňuje oveľa lepšie vzťahnutie výživ do vlasov a vlasovej pokožky, pretože pomocou vlhka sa vlas, môžeme povedať, že otvorí. Teraz, keď sme vlastne už odstránili masku, vlasky máme perfektne vyživené, sú oveľa jemnejšie na dotyk, ľahšie sa s ním manipuluje, takže dáme teraz z toho istého radu Nutriserum. A toto sérum je výnimočné tým, že sa
nevstrebáva do korienkov, ale špeciálne do dĺžok vlasov. Pre aký strih vlasov si sa rozhodla pri našej nastávajúcej mamine? Strih je to dopostupná, ozdravili sme končeky. Vlastne išlo hlavne o to, aby tá úprava bola nenáročná. Zákaznička si prijala mať vlásky dlhšie, aby ich mohla dať aj do vrkoča. Keď v dnešnej relácii sa zameriavame skôr na zdravie našej nastávajúcej mamičky, neodlučiteľnou súčasťou je aj nejaký ten jemný make-up. Ten má dnes na starosti Beátka. Áno, ja som sa rozhodla, že urobím fakt len jemnúčky make-up, použijem podkladový krém, ktorý bude výživný, lahučký make-up, zvýrazním oči, lícne kosti a použijem dáky lesk. Myslím si, že make-up sa Beatke naozaj podaril a keďže každá budúca mamička sa má fajne a dobre cítiť hlavne v oblečení, tak za tým teraz ideme.